Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi. Mne to zrkadlo vždy hovorí, že uhne, aby som videl. Potom ešte to ranné zrkadielko. Že to... síce ťa nepoznám, ale zuby ti umiem. Povedal som zrkadlu, nech mi povie, kto je krajší na svete ako ja. Tá svinia doteraz menuje. A že teraz vyvinuli taký jeden telefon, smartfón, že sa odblokuje na základe identifikácie tváre. Pre Boha živého. Niektoré modelky proste ráno nevedia dovolať nikam. Lebo... Niektorým sa zablokuje telefón na stále. Urazil modelky. Všetky dve? No.